správna chvíľa, kedy ideme zahájiť jubilejný 10. ročník Autoslidu tu v Žarnovici. Jazdci sú už pripravení, bubeníci z Nitry nám budú dávať tempo počas celého zahajovacieho ceremoniálu. Je tu už s nami aj pán primátor, takže oficiálne môžeme začať. Ideme na to, takže priatelia, vítajte ešte raz do Tretice. Teraz už naozaj definitívne želáme všetko dobre do roku 2013. Začína sa naozaj 10. ročník Autoslidu, za nami sú tréningy. A jednou z tradícií, ktorú sme tu zaviedli, je, že vždy pred začiatkom tých prvých rozjazd tu máme slávnostné defilé, a to znamená, predstavíme si všetkých účastníkov Autoslidu. No a ako vidíme, ten úvod v tomto prípade patrí rytmickej skupine, našim bubeníkom. Poprosíme vás, trošku im pomôžte, aby nevypadávali z rytmu. A bum! Po 10. krát sa v období 3 kráľov stretávame na plochej dráhe areálu plochodrážnom, ktorý patril kedysi výhradne motocyklistom. Dnes už do veľkej miery patrí aj vyznávačom automobilového športu, autokrosu či rallycrossu. Musíš! Tribúna, zdraví bubeníkov z Nitry! To ste vy? Ale sú bubeníci z Nitry? Ale sú medzi nimi aj bubeníčky! Raz, dva, 3, 4, 5, 6 som ich napočítal. Sedem dievčat? Aha, jasné. 7. A teraz pozor, prichádza veľké hromadné rytmické vyvrcholenie. Bubová show z Nitry. Pekne, dámy a páni, aj na úvod 10. ročníka Autoslidu zaznie slovenská štátna hymna. Vítajte! Kde si, Matko? Matko. Žarnovica pán Kamil Danko a spolu s ním aj riaditeľ podujatia Patrik Nemec. Nech sa páči na pódium, Paťo. Sem k nám hore. Tak, ako prvému odovzdáme na 3 krále slovo a mikrofón pánu primátor mesta Žarnovica, pánu Dankovi. Dobrý deň, pekné dopoludne, dielne vám želám. Vítajte u nás v Žarnovici. Vítajte na jubilejnom 10. ročníku pretekov Autoslide. Na kraji tohto roka želám vám všetko dobré, hlavne dobré zdravie a samozrejme dneska krásny zážitok. Do podujatia Autoslide 2013.
No a ako prvý prichádza sem k nám do arény Roman Častoral. Vítame našeho majstra Európy Rallycrosse Roman Častoral. Ideálna príľba na toto počasie. Roman chodí pravidelne rád do arény, verný značke Opel, takže s čím dnes a akými pocitmi? Tak dneska doufám, že budeme dobře připraveni, že všechny pozdravit a doufám, že tady budeme hodně bavit. A na konci doufám, že jedním výsledkem. Výborne, držíme palce. Roman Častoral, Česká republika. Včera sme uviedli do Siene Slávy prvé meno do Siene Slávy Autoslide v 10. ročníku. To meno bol Karol Šedivý a jeho pokračovateľ, jeho synátor Miláčik spolu so svojím bratom a celou rodinou tiež sem medzi nás zavítali. Karol Šedivý junior! A Karolko, pozdraví divákov, svojich fanúšikov. Nech sa ti páči, mikrofón je tvoj, pozri sa na tých ľudí. Zdravím všetkých divákov a aj fanúšikov, ako nejaký máme. Určite tu máte fanúšikov a budú ti držať palce. Ďakujeme pekne, Karol Šedivý a jeho Seat Ibiza s číslom 2. Po dvoch zástupcov divízie dvojkoliek prichádza prvá štvorkolka. Domáci miláčik, maznáčik Jožko Zimmermann! Dlhé A tam je. Jožko, pozdrav svojich divákov, vítaj, držíme palce, prichádzaš kompletne s celou rodinou, tuším. Áno, kompletne zdravím všetkých divákov, prajem všetkým pekný športový zážitok a nech držia palce. Samozrejme budú, tak toto je váš jazdec, Jozef Zimmermann a jeho Mitsubishi. Tentokrát na hrotoch. Podotýkame v tomto defile. No a ďalší z Jozefov, nezameniteľná persóna slovenského motoristického športu, rally športu. Priatelia, Duni, stroj, peklo, stroj, Jožko Bereš! Najväčší showman v histórii slovenského motoristického športu, Jožko, vítaj. Zdravím divákov. Ja už minulý rok som hovoril pre Boha, čo ja tu hľadám. Asi bez toho nám neexistuje život. Asi nie som normálny. Ale si, a my sme radi, že si tu držíme palce. Jozef Bereš, Audi Quattro. So štartovým číslom 15 prichádza ďalší zástupca divízie štvorkoliek a ďalší pokračovateľ rodinnej autokrosovej tradície, priatelia Milan Becker. Miňo Becker po vlaňajšej premiére na Toyote Corolla. Pozdrav pre divákov. Zdravím divákov, prajem všetko dobré v novom roku. Nech sa darí na tomto podujatí. Ďakujeme pekne, Miňo Becker a 15-ka Milan Becker, Toyota Corolla. Pozor, pozor na tie krásne mechaničky, ktoré máte so sebou. Jan Bartoš, Česká republika, zdravíme jeho a jeho Škodu Fabia a samozrejme krásne dievčatá, ktoré priváža do arény plochodrážneho areálu. Jan Bartoš. No krásne dievča si privádza do arény aj Aťo Žilík, štartové číslo 12, vítajte Žilíkovci medzi nami. Držíme palce, sme radi, že ste tu. Ideme Aťovi držať palce a ak dovolíte, to si dám ja. Daj, pohode, daj si, kým zhoríme pri tomto ohňostroji novoročnom na začiatku sezóny 2013 Jozef Machovič! Jožko Machovič a Krupinská enkláva fanúšikov na autoslide, ktorú Jozef určite rád pozdraví. Zdravím svojich, ukážte sa, Machotný, hore ruky. Ďakujem pekne, dúfam, že vás uspokojí. Dúfajme aj my, že nás uspokojíš. Tak priatelia, v predstavovaní jazdcov dvojkolkárov môžeme pokračovať štartovým číslom 4. Petr Maršálek, Česká republika. Priatelia z Českej republiky, vítajte! Pred roka si pamätáme na veľmi sympatický Petrov výkon, tak budeme držať palce, aby Peter nadviazal aj na jubilejnom 10. ročníku. A opatrne s tými dámami. Petr Maršálek teda už pozdravuje tribúny a ideme ďalej. Patrik Tužinský, štartové číslo 8, sa sa Paťo, ahoj.
domáci zástupca z divízie dvojkoliek štartové číslo 7 Paťo Dužinský. Teraz preskočíme pre zmenu medzi štvorkolkárov, pretože pozrite sa, akú sympatickú zostavu priviezol pred tribúnu Luboš Greguška. Lubo, vítaj! Lubo Greguška samozrejme niekde má aj prítomného svojho brata, takže silná bratská dvojica a silné výkony, na ktoré sa môžeme tešiť v tomto prípade. Podaní Greguškovcov. Luboš, držíme palce. A prichádza ďalší veľmi obľúbený jazdec Milko Gajera, celá Nitra bude na nohách a okolie. Veľký návrat pre Mila Gajera. Milo, vítaj, sme radi, že si tu, super, tešíme sa na tvoje výkony. Nitra, je tu niekto z Nitry? Áno, Nitra, ahoj! Nitry! A teraz pozor, prichádzajú nežné farby týmu Petra Baniara. Peťko, ahoj! Poď sa ukázať divákom, zakývať divákom aspoň na tribúne Peter Baniar. No a v nápadne podobných farbách prichádza spolu s ním aj Ivan Bartoš. Mladí pretekári, mládežníci ešte tak povediať, ktorí skrášľujú a obohacujú autokros na Slovensku. Ivan Bartoš, Škoda Felicia, podobne ako Peter Baniar. Páni, držíme palce. Štartové číslo 1. Minuloročný víťaz divízie dvojkoliek Stanley Korita! To si samozrejme nemôžeme nechať ujsť. Ahoj, Stanley! Samozrejme, Stanleyho pozdravíme, držíme palce. Pozeral som sa do štartovej listiny, nebude to ľahké. Ľahké to určite nebude, ale budem sa snažiť. Ty sa snažíš vždy, ten tréning bol úžasný. To nebolo nič. Dobre, to nič nebolo. Jaký skromný. Stanley Korita. To ešte nič nebolo. Štartové číslo 16 má na svojom sympatickom Peugeotiku Maťo Královec, ďalší z jazdcov, ktorý je ešte takouto našou mlaďou, takým autokrosovým podhubím, to môžeme takto nazvať, a budúcou liahňou veľkých jazdcov. Dohľadka vyholený Martin Krahulec. No a priatelia, máme tu aj zahraničnú účasť, takže poďme opäť do štvorkoliek. Markus Höfer, Rakúsko, pozdravuje divákov. Takto sme veľmi radi, že aj Markus Höfer si našiel čas na náš autoslide v sezóne 2013. Tak držíme palce. Ďakujeme pekne aj tomuto zástupcovi z Rakúska na Mitsubishi Evo 6. generácie. A ideme do Českej rally, priatelia. So štartovým číslom 6 sme veľmi radi, že ho môžeme medzi nami privítať. Prichádza Jozef Semerát! Jožko Semerát! Jožko Semerát, ktorý sa na vás teší aj v DP, má pre vás niečo pripravené. My budeme žrebovať šťastlivcov, ktorí získajú od Jožka Semeráda nejaké pekné spomienkové predmety. Jožko, vítaj. No a samozrejme tí, ktorí navštívite tým Jozefa Semeráda, máte šancu aj podporiť a prispieť. Takže poprosíme do týmu Jozefa Semeráda. Celkom určite. Jozef, držíme palce. Rovnako tak budeme držať palce ďalšej trúte. V štartovom poli so štartovým číslom 11 Marcel Les prichádza medzi nás. Tak sme radi, chalani, že ste už počas tohto defile mali možnosť nám zapýtať. Štartové číslo 11 Marcel Les víta svojich. Takže Marcel už pomaličky prechádza prvé čestné dnešné kolo, my mu držíme palce, aby mu to fungovalo. No a rovnako držíme palce aj jazdcovi s číslom 13, tak 13 v roku 2013. Zoltán Šimon, Maďarsko. A veľmi silné zastúpenie, v tomto prípade historické zastúpenie v podobe Zoltána Šimona a jeho 13. Zoli, vítaj! So svojím Mitsubishi obíde aj Zoltán Šimon jedno kolo.